Cviky na bedrové kĺby v kľaku. V tejto polohe necvičte v prípade, že máte problémy s kolennými a zápestnými kĺbmi. Kľaknite si, ruky vystrite v lakťoch a dlaňami sa oprite o podložku. Hlava je v predĺžení trupu. Ťahajte koleno dopredu a potom nohu vystrite dozadu. Pohyb robte ťahom alebo aj miernym švihom. Dopredu a dozadu. Dopredu a dozadu. Zopakujte 6 krát, vystriedajte nohy a cvičte 6 krát aj druhou nohou. Dýchajte plynulo. Zostaňte v tej istej polohe. Unožte pravú zohnutú nohu do strany. S nádychom ju vráťte späť. Unožiť, výdych, späť, nádych. Hlava smeruje dopredu. Nerotujte panvou a pohyb robte v čo najväčšom rozsahu. Dbajte na to, aby ste nekrčili ruky v lakťoch. Nohy striedajte. Každou zopakujte cvik 6 krát. Zostaňte klačať na podložke. Posunte pravé koleno po podložke k pravej ruke. S nádychom ho vráťte späť. Nohy striedajte. Výdych, posunte koleno až k ruke. Nádych, späť. Ruky držte počas celého cvičenia v tej istej vzdialenosti od kolien. Neposúvajte ich, ani nekrčte v lakťoch. Zacvičte 6 krát každou nohou. Tento cvik je obmenou predošlého. Teraz však ťahajte pravé koleno k ľavej ruke a ľavé koleno krížom k pravej. S výdychom posunte pravé koleno po podložke k ľavej ruke a s nádychom ho vráťte späť. Ruky majte stále v tej istej vzdialenosti od kolien. Nekrčte ich v lakťoch. Cvičte 6 krát každou nohou. Máte pred sebou posledný cvik v tejto polohe. Zostaňte kľačať na kolenách, nohy mierne rozkročte. Oprite sa o dlane s vystretými lakťami. Nadýchnite sa a s výdychom si pomaly sadnite na päty. S nádychom sa vráťte späť. Pri tomto cviku zostáva chrbát vystretý a hlava je v predĺžení trupu. Cvik zopakujte 6 krát. Ak budete cvičiť pravidelne, výsledky sa čoskoro objavia a vy sa budete cítiť oveľa lepšie. Počet opakovaní jednotlivých cvikov môžete prispôsobiť svojej kondícii.